Fúha, okej. Neviem, ja si pak budem bať ísť na záchod, no. Mohlo toto zaujímať. Guys, takže... Sexy obrazčok na tom YouTube, čo vám poviem? Ok, vypni hudbu, nesmie sa a hovor, bo sa posrem už teraz. Toto hudba ne, díky. Guys, ono teoreticky, keď na tým tak rozmýšľam, možno tretej osobe to také strašne nepríde. Ja som v tom momente naozaj bol z toho dosť prdeli. A bolo to... Včera sme sa bavili konkrétne aj o dni, fakt, bol to nejaký piatok, sobota, nedela, bolo to tesne po mojich národkách. Bol to jún, 4., 5., 6. jún nejak, vtedy sme odleteli, to bola moja prvá dovolenka s Nikou. A odleteli sme na Malorku. A to sa nám už proste párkrát stalo nejaké také blbosti, ale ešte sme spolu vôbec nechodili ani nič také. To bol kvázi tedy náš úplný štart, úplný začiatok nášho vzťahu. Čiže všetky tie veci sa diali, čo sa diali iba okolo mňa a ona to ešte vôbec nejak nezažila. Všetky tie udalosti, ktoré sme včera hovorili, tá skriňa, to dieťa v kuchyni a tak ďalej, to bolo o rok, 2 neskôr. Toto bolo rok 2010, jún 2010. Myslím, že nedeľa alebo pondelok. Boli sme na dovolenke, na Malorke a boli sme niekde, ja neviem, v areáli na kvázi akože na bare a tak sme pili a tak kecali sme, no a bola asi polnoc. Mi príde také strašne vtipné. Bola asi polnoc. Išli sme si láhnuť na izbu a vtedy vám vôbec akože nenapadlo. Išli sme si láhnuť na izbu a vtedy vám vôbec akože nenapadlo, že naozaj takéto niečo, akože že to ako fakt takéto niečo sa dá. Vedel som naozaj o všeličom. Haló? Dobre, teď nebudem aspoň... Je tu No čo je? Že čo? Ideš. Easy? No. No, môžeme, pôjde. Tu pôjde, stíham to povedať, takže sekundu. Díky zas... Ja hľadám záti Demonu 2, mi pošli... Žermanko, díky moc za sub, guys. Davidžek do chatu, ešte šťastie, že ma vyrušili, bo by som dostal asi infarkt. Asi by som dostal infarkt, kebyže... Dobre, tak to... A som mal do ruku Alizu, čo? Okej, takže to dokončím, vrátime sa na mi mute. Bola asi polnoc. Išli sme si láhnuť. A hovorím, vedel som o všetkých tých paralýzach, o všetkých tých blbostiach námesačnosti. Vraj som párkrát rozprával niečo so snami, hovoril brácho, máma a tak ďalej. S Nikou som vtedy vôbec ešte nejak ani nebol, že v noci. To bolo jedna z prvých takých, že sme fakt boli niekoľko nocí po sebe vedľa seba. To znamená, že sme sa prvýkrát fakt, že spoznali aj takto, že týždeň v kuse sme vedľa seba spali. No a došli sme teraz z baru na izbu, unavený jak hovado, aj v celku tak akože po celom dni slnku a tak ďalej. Tak to poznáte, keď ste na dovolenke ten večer, keď dojdete o polnoci, už ste mŕtvi. Väčšinou ste mŕtvi už aj o 10. No a láhli sme si. nie, sexníkovi. Boli sme fakt strašne unavení. A ja som si myslel, že zaspím za sekundu. No a ležíme okolo polnoci v posteli. Nika chrbtom ku mne, ja chrbtom tiež, som sa tak otočil. Ona sa otočila ku mne a úplne takými otvorenými očami, úplne dokorán otvorené oči proste, že bolo vidieť, že není proste, že unavená. Tak úplne, že usmiatá, úplne creepy úsmev, fakt, že na mňa kúka, iba kúkala na mňa, že. Tak som sa začal usmievať tiež, že čo je? A že nič? Že čo? Nič? Ja len tak?
že aha. A kuse sa usmievala. A iba, že OK, že to je tak akože dosť zaujímavé, že šibiribi, že veľa si toho akože dopila, akože veľa si to vypila, alebo tak, akože všetko pohodička, hej, všetko v porádečku, to sme si tak často hovorili, že všetko v porádečku, no že áno. Už to začalo byť také, že dosť, že no OK, že dobre, tak dobrú, že poďme sa rozprávať, že dobre, a o čom? Ja neviem, napríklad, že bol si už niekedy, zažil si nejaké také strašidelné veci? Mňa tak zaujímajú takéto strašidelné veci. A ty si aj spomínal niečo také, že také ducháriny, takže to je zaujímavé, to ma zaujíma. Že aha, no, že hej, akože také úplne blbosti sa okolo mňa dejú, že no. To je úplne vidieť, že no, OK, dobre. A neviem, asi 5 minút sme sa rozprávali o nejakých takých príbehoch mojich z duchovien, že aha, dobre. To je super, to je haus. To som chcela počuť dobrú. Láhla si? Ďalšie ráno sa jej pýtam, že ďalší deň proste pozerám na ňu, že počuj, že v noci ako v pohode všetko, hej, však to bolo akože dobre creepy dala na mňa ten večer. Ako, vieš, my sme sa poznali dlhšie, ale to bol, začínal ten náš vzťah, alebo jak by som to povedal. Čiže to bolo také, že niečo nové pre mňa tiež, že to ako, bolo to v celku zaujímavé, že čo, o čom hovoríš, že čo? Ja, že čo? No však včera si sa ma pýtala, že či si proste tie hororové story, čo sme si vyprávali a tak ďalej, že čo sa okolo mňa dejú, tie blbosti a tak, že ťa to strašne zaujímalo. Ona, že čo? Ty čo dávaš, prosím ťa? My sme došli na izbu, ja som si láhla, ja som bola mŕtvá jak drevo. Ja som myslel, že zaspím už tam v tom bare. Ja, že čo? Že prosím? Že no? Ja som proste okamžite, ak sme došli na izbu, som zaspala. Ježi, a potom to, s kým som sa asi 15 minút rozprával? No, že čo, s kým si sa rozprával? Ježi, čo? A ja vám hovorím, vy ste nezažili ten pohľad, ten štýl. A ja som si vtedy tak uvedomil, že to bol niekto úplne iný, tým vyprávaním, tým chovaním, to všetko to bol niekto úplne iný. Ona proste jednoducho takéto, že áno, hej. Ups, easy. Erko. Ale